Športový barometer na stredných školách už dávno jednoznačne ukazuje na fakt, že pre chlapcov je šport číslo 1 futsal. Tento poznatok pomohol na svet výbornému nápadu stredoškolskej lige pod jednou strechou. Tou sa stala aréna. Nádherný projekt Podtatranskej futsalovej ligy stredoškolskej sa stretol s maximálnou možnou odozvou nielen u samotných študentov, pedagógov, ale aj širokej športovej verejnosti. Prvý pozitívny ohlas už bol, keď bola 100% záujem zo všetkých stredných škôl. Tento projekt v našom meste sa stretol s veľmi pozitívnym ohlasom. Zo strany učiteľov, ktorí hovoria, to je za posledné roky jeden z najlepších projektov, a zo strany žiakov ani nehovoriac. Aj v meste obľuba futsalu narastá a všetko okolo neho, a čo sa pre ňo urobí, je nesporné plus. Každá akcia, ktorá je v tejto hale a týka sa futsalu, to je naša srdcová záležitosť, tak myslím, že je veľmi, veľmi dobrá. Samozrejme, takto dostávajú šancu prejaviť sa aj tí najlepší. Vidím tu aj medzi tými chlapcami, lebo chodím každý piatok, aj talenty, ktoré snáď pri dobrom vedení, respektíve pri nejakých tréningových jednotkách, mohli byť pre budúcnosť prínosom. Dalo by sa v priebehu 2 rokov možno počítať aj s extraligovou časťou. Len tá cesta je ešte veľmi, veľmi ďaleka. Treba vyhrať kraj, treba vyhrať baráž. Aj v skupine D určite talenty sú. Stretnutia medzi strednými odbornými školami na Okružnej z 29. augusta a týmami z gymnázií na Kukučinovej ulici a zo Spišskej Teplice mali punc veľmi slušnej kvality a góly tiež nechýbali. Aréna otvára svoje dvere fakt do Korán a stredoškolská liga nie je to jediné krásne, čo tu prebieha. Chystajú tu ďalší futsalový sviatok. Už v polovičke novembra nám začína Podtatranská futsalová liga dospelých. Takže čo sa týka seniorského ročníka, tak potrvá v podstate od 15. novembra, počítame do polovičky marca. Celkovo sa bude jednať o 14 kôl, s tým, že základná časť obsahuje 9 kôl, kde si zahrá každý s každým a nadstavbová časť, ešte potom ďalších 5 kôl. Seniorská liga bude mať overtúru 2. novembra. Špičkovo obsadený turnaj v tento deň bude akosi pozvánkou na celý ročník dospeláckej ligy. Fanúšikovia sa majú na čo tešiť. Účasť na turnaji prijalo open ligové mužstvo zo Žiliny, to je vlastne Dox Žilina. Ďalej tu bude mať Slovan Prešov, čo je vlastne extraligový klub. A víťaz juniorskej extraligy CFC Košice. A taktiež aj tým z Liptovského Mikuláša. Stretnutia tejto skupiny stredoškolskej ligy boli vyrovnané a priniesli víťazstvo a postup do finálovej skupiny gymnáziu na Kukučinovej ulici.